zhromaždili okolo neho celý prápor vojska. Vyzliekli ho, obliekli ho do šarlatového plášťa, uplietli veniec trňa a položili mu ho na hlavu. Keď sa mu naposmievali, zvliekli z neho plášť a rozdelili si jeho šaty. Potom si posadali a strážili ho. Nad hlavu mu dali nápis so značením jeho viny. Toto je Ježiš, židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného správa a druhého zľava. Spoliehal sa na Boha, nech ho teraz vyslobodí, ako má rád. Veď povedal som Boží syn. Drahí bratia a sestry, úprimne sa kláňajme nášmu vykupiteľovi, ktorý bol za nás umúčený a pochovaný, aby vstal z mŕtvych, a pokorne ho vzývajme, volajme: Pane, zmiluj sa nad nami. Bratia v duchovnej službe, dovoľte, aby som nadviazal na vás, na slova, ktoré zazneli, že dnes sa už pozeráme na Veľký piatok z perspektívy vzkriesenia. Áno, je to tak. Z perspektívy vzkriesenia, ktorá nám dáva nádej. Nebo zem